Prajem pekný deň, vítajte pri sledovaní relácie Metro dnes. Kandidátne listiny do komunálnych volieb sú odovzdané. Až 9 mužov a jedna žena chce zasadnúť do primátorského kresla Bratislavy. Téma otepľovania klímy aktuálne rezonuje spoločnosťou, zaoberajú sa ňou aj jednotlivé mestské časti a aktuálne podujatia. September bude v hlavnom meste aj mesiacom dobrovoľníctva. Zostaňte s nami a dozviete sa viac. Tropické leto nás opäť presvedčilo, že betónové mesto nie je vhodné pre pohodlný život ľudí. Vysoké teploty poukázali na nutnosť pestovať v meste zeleň. Aj keď sa nám to možno na prvý pohľad nezdá, v Bratislave máme zelených plôch relatívne veľa. Potreba posilnenia ochrany lesov je na Slovensku horúcou témou. Rôzne občianske združenia vyzývajú ľudí, aby bojovali proti devastácii prírody. V auguste sa petržalský starosta Vladimír Bajan stretol so zástupcami Bratislavského samosprávneho kraja, aby podpísali memorandum o spolupráci a spoločnom postupe pri ochrane lesov na území Bratislavského samosprávneho kraja. Vedia ľudia v Petržalke, aké sú tam lesy? No, lesy, tu sú lužné lesy v podstate sú, nie? No tak, jak sa volajú? Pri Dražďaku sú lesy, nie? Tam sú pekné. Aj tuto, v Osišti. No neviem, jak sa volajú presne, ale takto. Nie, všetky neviem. Neviem. Zelen tu chýba a každú za chvíľu by sme sa išli pozrieť na zelen aj do muzea. No fakt, lebo si zoberte, že všade, kade pozrite, voľná plocha hneď tam musia nastávať. Však pozrite sa aj ostatné sídliska, treba z Dúbravka, Karlovka, všetko sa topí v zelení, len tu sa topí všetko v betóne. Ja som v Petržalke, v staré Petržalke vyrastal. Tuto boli toto všetko, boli lesy, Haršov most, tam bol les. Potom tam sme chodili na sneženky v Pečňa, Pečenský les, teraz je to zdevastované, ešte dobre, že zastavili ten výrub. Tam boli lesy, hovorím, všade, a dneska vidíte, dneska len síla peňazí vládne. Viete, aké máme v Petržalke lesy, ako sa volajú a kde sú? Lužné lesy. No sú tu v okolí. Podľa môjho názoru v Petržalke sú lužné lesy, aspoň si tak myslím, a sú... V podstate pri Hrádzi si myslím, že tam sa nachádzajú tie lužné lesy. No lužné lesy, okolo malého, veľkého Dražďaka, a ťahajú sa až za Slovná v Tata. Fíha, tak to neviem, ako sa volajú. Pečňovský les je, nie? No, pečňovský taký nejaký. No nevieme. Podpísaním memoranda sa mestská časť Petržalka zaviazala, že bude chrániť a zveľaďovať lesy a rozvíjať predovšetkým ich rekreačný potenciál a funkcie, ku ktorým patrí legislatívna iniciatíva. Toto memorandum vlastne vyhlasuje a je schválené zastupiteľstvom BSK. Vyjadruje vlastne skutočnosť, že na území Bratislavského samosprávneho kraja je naozaj veľmi veľa hodnotné zelenie, o ktorú sa treba naozaj starať iným spôsobom ako len nejakým ekonomickým. Nakoniec, kto si pozrie Petržalku, vidí, že Petržalka nie len sídlisko panelákov, ale predovšetkým zelenie na jedného obyvateľa je najväčší rozmer zelenie v Bratislave, čo je taká zaujímavosť pre mestskú časť. Stačí si pozrieť Lužné lesy, Sadenka kráľa, Malý veľký Dražďak. Rozhodli sme sa, že aj za pomoci odborníka budeme edukovať verejnosť, aby sme túto zeleň nielen zachovávali a zvláďovali, ale jednoducho využívali predovšetkým pre prospech rekreácie. To je kľúčové slovo, naozaj využívať túto zeleň nie hospodársky, ale pre potreby rekreácie voľného času. Čiže tu sme sa zaviazali starostovia a verím, že sa nič nezmení po komunálnych voľbách a nové vedenia mestských častí budú nápomocné Bratislavskému samosprávnemu kraju práve takéto činnosti. Možno sa to nezdá, ale v Petržalke máme až 210 hektárov verejnej zelene a z toho je 7,5 hektára lužných lesov. A tie lužné lesy sa vlastne tiahnú okolo Dunaja, čiže keď to zoberieme z tejto strany, že Pečňanský les, Tyršovo nábrežie a potom až dozadu, ako sú Hausboty a teraz Slnečnice smerom do Rusoviec, tam všade sú lužné lesy a vlastne aj v okolí Veľkého Dražďaka, Malého Dražďaka sú tiež lužné lesy, ktoré my máme v Petržalke a ktoré sú, myslím si, že aj Petržalčanmi hojne navštevované a využívané na rekreáciu, prechádzky a podobne. Nové memorandum zaväzuje zúčastnené strany starať sa o svoje lesy. Tak ako je to v Petržalke?
Lužné lesy sú v prevažnej miere alebo vo väčšine prípadov vlastne v správe a majetkom lesov Slovenskej republiky, lebo mnohé časti z nich sú aj ochranné pásma, napríklad Sový les, alebo proste nejaké časti sú ochranné pásma a o tie vlastne sa aj stará, majú to v majetku lesy Slovenskej republiky, aj sa o ne starajú. My, čo máme v správe, tak my spravujeme zeleň vôbec na Tyršovom nábreží a sad Janka Krála, ktorá je taká asi najväčšia verejná zeleň v Petržalke, teda na plochou jednotnou. Čiže to máme my v správe, o čo sa staráme. A potom máme kúsok lužných lesov pri Veľkom Draždiaku, tu smerom k jazeru, ale to je naozaj veľmi malá plocha, ktorá je v správe mestskej časti. O ostatné lužné lesy sa teda starajú Lesy Slovenskej republiky a od tú ostatnú verejnú zeleň, Petržalskú, ako sú napríklad vnútrosídlisková zeleň a tak o tú sa staráme my ako mestská časť. Spoločným postupom s kompetentnými orgánmi, neštátnymi vlastníkmi lesov a porastov a s prihliadnutím na krajinno-ekologické plány bude Petržalka hospodáriť v súlade s prírodou. Kandidačné listiny do komunálnych volieb bolo potrebné odovzdať do utorka 11. septembra. Záujem stať sa bratislavským primátorom prejavilo 10 kandidátov. O priazeň voličov sa bude uchádzať súčasný primátor Ivo Nesrovnal, viceprimátorka Bratislavy Iveta Plšeková, bývalý generálny riaditeľ RTVS Václav Mika, súčasný starosta Vajnôry Jan Brva, architekt Matúš Valo, organizátor korunovačných slávností Miroslav Vetrík, advokát Jaroslav Brada, predseda strany NAJ Viktor Béreš, Andrej Trnovec zo Slovenskej ľudovej strany a Roman Ruhík s podporou Slovenskej národnej jednoty. Konečný počet kandidátov a ich mená budú známe až po kontrole a zaregistrovaní všetkých kandidátnych listín. Ružinovská nemocnica by mala mať v budúcnosti nový heliport. V súčasnosti totiž vrtuľníky pristávajú na zelenej ploche pred nemocnicou a pacientov tak je nutné vozidlom ďalej premiestňovať na jednotlivé oddelenia. Z hľadiska bezpečnosti a logistiky je to nevyhovujúce. Výstavba nového heliportu by mala byť ukončená do roku 2020 a stáť bude približne 1 milión eur. V Bratislavskej univerzitnej knižnici sa dnes koná konferencia pod názvom Sídliska ako živé miesta odolné voči zmene klímy. Jej cieľom je diskutovať o tom, ako sa dajú zmierniť dosahy oteplovania klímy v slovenských mestách a na sídliskách. Podujatie organizuje Karlová Ves s Úniou miest Slovenska a účasťou prispeli napríklad aj zástupcovia odboru zmeny klímy Ministerstva životného prostredia. Dobrovoľníctvo je aktivita, kedy bez nároku na odmenu pomáhame tam, kde je to potrebné. Pre prijímateľa pomoci to môže znamenať zlepšenie kvality života a pre dobrovoľníka, okrem iného, aj dobrý pocit. Viac si dnes na túto tému povieme s pani Zuzanou Majerčíkovou z Bratislavského dobrovoľníckeho centra. Vítajte u nás. Ďakujem pekne, dobrý deň. Ja si požičiam slova z vašej kampane, ktoré sa mi veľmi páčia, že Bratislava sa zmení na metropol dobrých skutkov, pretože nás čaká, prezradím, týždeň dobrovoľníctva. Predtým ale nás čaká ešte jedno veľké podujatie, ktoré tomu predchádza. Ktoré to je? Je to trh dobrovoľníctva a bude už túto sobotu 15. septembra. Všetkých srdečne pozývame, pretože môžu sa tam stretnúť s 30 neziskových organizácií a občianskych združení, ktorí tam predstavia na jednej strane svoju dobrovoľníckú činnosť a zároveň aj činnosť, ktorú oni robia. A dobrovoľníci si môžu nájsť možno nejakú vhodnú dobrovoľníckú aktivitu aj na nejakú dlhodobejšiu spoluprácu. Povedzme si ešte viac o čase tohto podujatia, o mieste tohto podujatia a o tej filozofii, že prečo práve deň pred tým dobrovoľníckym týždňom toto podujatie organizujete, aký to má účel. V podstate je to taký štartovací deň celého toho týždňa dobrovoľníctva a koná sa to v Starej tržnici od 10. do 15. na prízemí, kde bude aj potravinový trh, takže ak by si náhodou niekto chcel nakúpiť, môže a popri tom vlastne môže navštíviť aj trh dobrovoľníctva. Aká je tradícia dobrovoľníctva na Slovensku? Je to u nás populárne alebo vyvíja sa to nejak časom? Viac sa o tom hovorí teraz ako dajme tomu pred 10-15 rokmi. Ako to vy vnímate? Ide to stále pomaličky, nie je to ešte tak ako v západných krajinách, kde je dobrovoľníctvo už nejakou takou, by som povedala, možno nie že povinnosťou pre toho človeka, ale berú to tam oveľa tak ako súčasť svojho bežného prirodzeného života.
Čoraz viac ľudí sa chce zapájať do dobrovoľníctva a je naše Bratislavské dobrovoľnícke centrum každomesačne oslovujú desiatky ľudí, ktorí by chceli nezištne pomôcť druhým. A tých aktivít je naozaj veľmi veľa, pretože na Slovensku je to ešte také, že často si pod dobrovoľníctvom niekto predstavuje, že je to skôr iba také zbieranie odpadkov, ale potom, keď sa daní dobrovoľníci dozvedia, že čo všetko sa dá v rámci dobrovoľníctva robiť, aj od zbierania odpadkov, ale cez pomoci organizáciám, ako je stretávanie so seniormi, stretávanie sa s deťmi, pomoc pri rôznych eventoch, pri rôznych akciách, kde by sa za normálnych okolností možno ani nedostali. Takže vtedy si uvedomia, že naozaj to dobrovoľníctvo je veľmi rozšírené. Aby naši diváci mali lepšiu predstavu, koľko ľudí sa asi vašich akcií zúčastňuje približne, aspoň nejaké čísla dosahujete? No, je to rôzne. Závisí to aj od jednotlivých krajov, čo sa týka celého Slovenska. My máme dobrovoľnícky portál, kde keď sa dobrovoľník zaregistruje na dobrovoľnictvo.ba.sk, tak si tam vyplní profil a môže si pozerať jednotlivé dobrovoľnícke ponuky v Bratislavskom kraji. Ako náhle ho nejaká ponuka zaujme, tak môže kliknúť jednoduchým spôsobom na tlačidlo Chcem pomôcť a automaticky sa danej organizácii odošle kontakt s e-mailom. To znamená, že potom sa organizácia a dobrovoľník prepoja a už si môžu pomáhať. Koľko počtovo, to presne nevieme, ale vieme to, že na ten dobrovoľnícky portál sa naozaj mesačne stovky ľudí z Bratislavského kraja zaregistruje. Vaše dobrovoľnícke centrum sa teda venuje tejto činnosti na plný úvezok. Povedzte nám niečo o tom, prečo ste vznikli, ako ste vznikli, čo je váš hlavný cieľ a teda akú činnosť sa vám darí prevádzkovať. My sme vznikli pred viac ako 6 rokmi a v podstate taký dopyt po dobrovoľníckom centre vznikol práve preto, že na jednej strane ľudia chceli pomáhať, ale nevedeli, že aké sú možnosti a zároveň organizácie potrebovali dobrovoľníkov, ale nevedeli, že ako sa majú o nich starať, ako si ich majú nájsť a podobne. Tak preto vlastne vzniklo Bratislavské dobrovoľnícke centrum, ktoré je ako keby také sprostredkovateľské centrum a prepája na jednej strane dobrovoľníkov, teda tých, ktorí chcú pomáhať a organizácie, teda tých, ktorí tú pomoc potrebujú. A rovnako aj tie organizácie školíme, učíme ich, ako sa majú starať o dobrovoľníkov. Dobrovoľníkom zase vysvetľujeme, aké sú ich práva a povinnosti, že keď už sa na to dobrovoľníctvo dajú, takže už je to pre nich záväzné a tá organizácia očakáva, že teda splnia to, k čomu sa zaviazali. Tiež dobrovoľníkom hovoríme, že ideálne je čas dobrovoľničiť také 2-4 hodiny do týždňa, lebo keď si zoberieme, že máme svoju rodinu, máme koničky, prácu, takže na jednej strane išlo by to na úkor niečoho. Takže treba si naozaj vždy rozvrhnúť, že či mám teda ten čas na to dobrovoľníctvo alebo nie. Aby z toho bol ten dobrý pocit, aby to nebolo pod stresom a časovým tlakom. My už sme aj načkrtli aktivity, ktoré zvyknete, alebo teda ktoré dobrovoľníci zvyknú praktizovať. A otázka možno na mieste by bola, ako vyhľadávate tých príjemcov tej pomoci? Alebo akým spôsobom nachádzate tie organizácie, ktoré potrebujú pomoc? Hlásia sa sami, alebo máte skúsenosti, oslovíte, dajme tomu, dom seniorov alebo detský domov, ako to funguje? Väčšinou sa hlásia sami. U nás je zaregistrované veľké množstvo organizácií z Bratislavského kraja. A v podstate my im poskytujeme možnosť registrácie. Každá organizácia, ktorá je u nás registrovaná, prejde špeciálne pohovorom. To znamená, že naozaj tie organizácie sú overené. Nemôže sa stať, že dobrovoľník by prišiel do nejakej organizácie a že ako sú rôzne prípady. Hej, že môže sa stať, že by od neho chceli aj niečo, na čo nemajú nárok a tak ďalej, ale pri tomto overovaní to vlastne tomu celému zamedzíme. A aký druh prác je možno paušálne najžiadanejší? Sú to čistiace práce alebo skôr starostlivosť o seniorov, o deti, nejaké edukatívne aktivity? Je to naozaj rôzne. V podstate ide aj o manuálne práce, keď organizácia vlastne potrebuje skrášliť napríklad svoje okolie alebo upraviť záhradku, prípadne nejaké ihrisko. Veľa organizácií potrebuje dobrovoľníkov aj jednorázovo. Napríklad, keď robia nejakú akciu a potrebujú pomoc, čo ja viem, s organizáciou tej akcie. A samozrejme, obracajú sa na nás aj rôzne domovy seniorov alebo krízové centra, ktoré tiež potrebujú dobrovoľníkov. A poďme teda k tomu veľkému podujatiu, k týždňu dobrovoľníctva. Dá sa ešte prihlásiť? Ak áno, tak kde sa dá prihlásiť? V akom dátume to bude prebiehať?
Už sú kapacity skoro naplnené, ale áno, dá sa stále prihlásiť. Stačí prísť na stránku www.týždendobrovoľnictva.sk, kliknúť si na Bratislavský kraj a tam sa vám zobrazí program celého týždňa dobrovoľníctva. Pozriete si program na každý deň od 16. do 22. septembra. Ako náhle si vyberiete aktivitu, dá sa opäť na ňu nahlásiť veľmi jednoduchým spôsobom, a to tak, že kliknete na červené tlačidlo Chcem pomôcť, automaticky sa organizácii odošle e-mail s vaším kontaktom a organizácia vás následne bude kontaktovať a presne vám povie, kedy máte prísť, kam máte prísť. Nemusíte si nič brať, pretože všetky pomôcky, rôzne bezpečnostné rukavice alebo nejaké že štetce na natieranie lavy, čiže sú zabezpečené. Výborne. A koľký ročník tejto akcie už bude prebiehať v Bratislave? Tento ročník je už štvrtý, takže veľmi sa tešíme a všetkých pozývame. Je na Slovensku trend, že dobrovoľníci aj organizácie alebo teda súkromné firmy, osobne som to zaregistrovala, že firmy to zvyknú využívať aj ako aktivitu pre svojich zamestnancov, ktorým beží plat a zároveň urobia niečo dobré. Je aj toto na nejakom rastúcom trende u nás? V poslednom čase je to veľmi vnímame, že veľa firiem, zvlášť zahraničných, chce dobrovoľničiť alebo teda zapájať zamestnancov do firemného dobrovoľníctva. Mnoho sa zapojí aj v rámci týždňa dobrovoľníctva a v podstate aj firmy sa snažíme učiť, aby dobrovoľníctvo brali ako taký bonus, keď príjmajú napríklad do zamestnania človeka. Pretože aj to vypovedá o niečom, keď človek je ochotný robiť niečo zmysluplné a také pomáhajúce vo svojom voľnom čase. Tak kancelársky ľudia to častokrát uvítajú, sú na čerstvom vzduchu a zmenia ten svoj stereotyp, takže často je to pre nich príjemné, osobne si myslím. Presne, a práve firmy vyhľadávajú také aktivity, ako je to zbieranie odpadkov, alebo úprava záhrad, alebo niečo podobné, ale samozrejme dobrovoľníctvo je aj pre tých introvertnejších, takže keď je niekto naozaj že taký, že nechce sa moc s ľuďmi stretávať, tak dá sa pomáhať aj z domu, dá sa pomáhať vďaka online technológiám, takže naozaj každý sa v tom nájde. A keby sme sa pozreli možno dozadu na vaše aktivity a doterajšie akcie, na čo ste tak možno špeciálne ako dobrovoľnícke centrum hrdí? Že sa vám niečo podarilo, alebo že bola nesmierna spätná väzba u toho príjemcu tej pomoci? Máte také niečo špecifické? Tak my sme veľmi radi, že stále sa ľudia hlásia, že chcú dobrovoľničiť. Niekedy nás to vlastne aj samých prekvapí, lebo je to naozaj dennodenne, keď človek napíše, že chcel by pomôcť. A rovnako sme hrdí aj na naše dobrovoľnícke programy, ktoré vytvárame práve na základe nejakých tých potrieb. Tak máme napríklad dobrovoľnícky program Som tu pre teba, kde doučujú dobrovoľníci deti v krízových centrách. Podarilo sa nám rozbehnúť tento rok aj program Čítankovo pre seniorov, kde seniori čítajú deťom v materských škôlkach. A rovnako nám funguje program Rýchla rota, a to je pre takých ľudí, že ktorí buď nevedia, že čo by presne chceli, alebo nemajú až tak veľa voľného času. Tak práve taký, že rýchlo rotiaci, im pošleme vlastne e-mail s dobrovoľníckou ponukou a oni iba odpíšu, že či majú záujem alebo nemajú, a keď majú, tak môžu ísť vlastne pomáhať. Tak ja tomuto ročníku Týždňa dobrovoľníctva prajem veľa dobrovoľníkov, nadšených, spokojných, a aby to aj teda splnilo ten účel, ktorý to má. Ďakujem veľmi pekne za vašu návštevu a informácie. A ja ďakujem veľmi pekne. Dobrovoľnícke aktivity môžu rozvíjať naše zručnosti a schopnosti, priniesť nám nové kontakty, ale aj postarať sa o zábavu. Mojou hostkou dnes bola Zuzana Majerčíková z Bratislavského dobrovoľníckeho centra. Do konca tohto týždňa vám ponúkame možnosť vyhrať dva lístky na koncert liečivej hudby speváčky Simrit Kaur, ktorý sa uskutoční v Bratislave 18. septembra. V našej súťažnej otázke sa pýtame na to, akého pôvodu speváčka Simrit Kaur je. Správne odpovede posielajte na adresu súťaž@tvba.sk. Dovidenia opäť zajtra.